Stará duchovňa si dnes obliekla iné šaty. A aj na tie jesení za oknami je dnes v tejto sále akosi ľudskejšie, milo, prajne. Jednoducho sviatočne. Nie div, stretli sa tu všetci, ktorí chcú povzbudiť babičky z rôznych kútov Spiša a Šariša, ktoré dnes budú súťažiť o hrdý titul Babička Spiša a Šariša 2014. Číslo 1 má dnes Mária Lisoňová, Nižné Lepaše. Číslo 2 Irena Mlinárova, Gánovce. Číslo 3 Ružena Zachvejová, Ždiar. Číslo 4 Angela Bartkovská, Spišská Bela. Číslo 5 Julia Kovaľová, Šiba. Číslo 6 Zofia Molčanová, Kurov. Číslo 7 Emília Bandžuchová, Krompachy. Číslo 8 Celestína Hudáková, Krompachy. Číslo 9 má Terezia Krutková, Vyšné Ružbachy. Číslo 10 Pavlina Rybovičová, Plavnica. Číslo 11 Mária Katreničová, Jakubany. Číslo 12 Justina Kolárová, Kolačkov. Mám pekný deň, ktorý svojou prítomnosťou vám potvrdím ho aj ja. Som Julka Bandžuchová z Krompách, pochádzam z rodníckej rodiny. Boli sme siedmi súrodenci. Do Krompách som prišla v 68. roku, vtedy, keď Rusi nám sľubovali svoju vernosť. A ja ako novomaželka, vydatá dva týždne, som sa rozplakala a chcela som ísť naspäť do Granča. Ale nestalo sa tak. A čo si nestalo, prišiel jeden šumný mladý parobek a povedal, dajte mi 10 deka slaniny. A ja len taký šumný chlop, veľký, a len 10 deka slaniny. A sebe predstavte, že bolo z toho manželstvo. Hej, keby šeptal s kým stať, ty bude přelotať. Hej, svoji pohanece, dobrou noc povědáč. Dívčíni píd výkoncem zacíla čerešenka. Dívčíno, dívčínoňko, čomu staká smutnenka? Spiša a Šariša 2014 pochádza zo Ždiaru, Trojka!